Takže čaute, my sme Star Kings Team a vítame vás u ďalšieho videa z Clash of Clans. Dneska tu som ja a druhý King. Trošku si zabrzdil na začiatku, nemyslíš? Hej no, trošku som zabudol. A trošičku sme si tu vylepšili niečo. Už sa nám robí na level 8. áno. A tu na našej inej... na našej inej dedinke. Čo si tu zatiaľ vylepšil? Veľa, že som tu kopu vecí. Máme Builder Hall na level 4, máme Guard Post, máme... Čo ešte máme? Máme plus jedno Camp jak sa tomu Campfire. Jo, Campfire. Potom ešte máme ďalšiu Archer Towerku, Megaminu a kopu ďalších vecí. Takže je to dosť mŕte a môžeš dať aj nejaký ten súboj, kapo. No, dobre. Ale súboj... Ale kamo, vieš, čo by to znamenalo? Že keby sme už aj mali 150 000, tak môžeme postaviť tie hodiny. A už som zistil, čo robia tie hodiny. No. Tak keď budeš stavať niečo na tom ostrove, jak máš Builder Hallku, tak to budeš mať dvakrát skrátené. Aha. Takže to je dosť užitočná vec, aby ste nečakali 500 minút. Hodín, neviem koho. Neviem koho. Prišiel na to on, nie ja. No dobre, a teraz si pozrieme ešte, akých tu máme vojakov. Jak vždycky. Toto by sme celkom aj mohli dať, podľa mňa. To je poradná karma, ešte aj hroby vyzdvihneme. Dobre, kúknem na akých tu máš level 3. Tu nám máme level 3. Týchto dám vyrobiť, hej? A však ty už máme. Ukáž. Som slepý? Už máme všetko. Už máme full, vieš, vidíš? Všetko. Aha, dobre. No dobre, tak si tu ešte ukážeme, aké tu máme levely. Skoro všetko máme na level 3. Iba Cigáňov a... Pig Ridera a ten modrý som zabudol, ako sa volá. Nemáme. Áno, nemáme ešte skoro na nič. Máme na papája. Job, a potom tu máme ešte toho obyčajného bojovníka na 4. Dobre, tak boj by sa mohol začať. Ináč... Na to idem sa napiť vody. Ty už si skoro všetko vyhral z tých. No. OK, ide na to. Hej, počkaj, poď sa pozrieť, tu mám celkom slabúška. Aj keď on si... Hej, on je úplne blbec. It's bulbec, it's... Nie, toho nedám. Námenek. Kamo, to proste... Shit. Tak toho nedáme, ani keby sme mohli zadara. No. Ja už len prepínam proste. Ty už iba prepínaš. Tento je celkom... Ďalej. Kamo, to nemôžeme dať. Proste však to nejde. Prečo to je dneska? Neviem. To by sme... Hej, počkaj. Aký je on level? Ukáž, Kapo, ja niečo nájdem. Ne. Kapo. Ne. Kapo. Tiško, počkaj. Tiško, po mama pi. Shit, môžeme tu... Toto je núbka celkom, ale nie. Jak včera normálne, jak včera. My tu proste iba prepíname a hľadáme. Tak to hej, tomu ver. Idem zatvoriť čarovné záclony. To proste, nie! Ukáž, že mám čarovné prsty a nájdem Lubaka, že celý svet... Ej, tento je nubus. Ukáž, Kapo. Nie, tento není, tento je... Ukáž, Kapo.
Bacha, než... OK, teraz prepínam na moju žiadosť. Vidíš, hovoril som, že mám čarovné prsty, ale toto ešte nie je taký až dostatočný dubák. No, Toto. toto Ne. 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 Toto nie. No tak my sa vám ozveme, no. No, niečo sa pre nás našlo, no. Není to nič také ťažké. Takže urobíme jednu vec a to je veľmi ľahká. Jedna liga tam, jedna, druhá, tretia. Potom už iba toto, wallbreakerovia. A už len za to sypete jednotky normálne. Tie elixíry. Ďalej tu dáte oné, tu dáte potom oné. Arčerky, moje krásne. Aha. Tak to nemáš také silné. Adios, vyhrali sme. Možno kopal, možno. Možno kápo. Ne. Kamo, To musím dať. hej, aha, lol. Ceklo? To, aha, už som sa ľakol, že nám krašla hra. No tak, chlapci. On si tu poslal svojich. Chlapci, vy ich dáte. Štiepky vadné. OK. Nie. Sme rubáci. 46. Dúfam, že už máme dopredu, že? Aha. Tak super, no, ideme si urobiť našu karmu. Z karmu. OK, máme to. OK, teraz dávam znovu slovo Kingovi 1. Som tu. Dobre. Nejaké tie monísky. Ešte 3 minúty a končí videjko. OK, chára, ale... Hej, ešte tam dám nejaký ten... ohník, hej? Jo, what's up? Jo, môže byť. Jo. Ale kde? No, nemíňaj mi peniazy. Keď tam budú 2 campfiry, tak uvidíš, čo sa stane s našim kanálom. Nestranujem. Tu nám. Nechaj všetko tak, ja Toto to... by som upgradeol, ne? Ne, to tak necháme, vieš. Mm. To sú zbytočné oné A čo hradby. máme tu? Aha, no vidíš, laboratórium môžeme vylepšovať. Zatiaľ nie. Dáme si nejakého toho, buď profika alebo nubáka. Shit. To nie je taký nubák. To je dosť novák. Počkaj. Chceš počuť moju stratégiu? No. Všetkých vojakov na jednu stranu. Ale počkaj, urobíme to tak, že obklúčime prv. Obklúčime zo všetkých stran. A teraz už iba tých 20 ostatných sem. Ja už som mi dal túto jedno. Ne, to sme prehrali. To je jasné. Možno, kápo, hej, možno. Kúka, to sme prehrali. Nejaká aplikácia sa veľmi často reštartuje, pane, viete o tom? Naše skilly sú nubácké, dámy a páni, počúvate dobre. Prehrali sme! Možno. Okamih pravdy, potom si pozrieme replay, či som urobil dobrú dedinu a ty si dal tú mega minu dobre. Prosím! Jasné, nubák, vadný. OK, ola. OK. Na 100%. No 100%, áno, si predstav, kapo. What the heck? OK, tým by sa asi už aj videjko končilo. Nekončilo, ešte dáme nejakú tú minútku. Charles killing, win. No. Dobre, tak asi by sa ešte nekončilo. Dáme si ešte jednu bitku a končí, dámy a páni, toto videjko. Oj, ten je silný, to mi ver. OK, ola. Aha, super.
Dámy a páni, to je super, že? Alebo nie je? Však si zmeniaj vojakov. Už si nemohol. Jo. No tak chlapci, vy dáte. Jo. Yes! Som lepší než King 1. Nie si. Som. Zvykni si na to. Možno vo vojnách, ale v upgradeovania v... Toto. Počkaj, ešte tu máme jednu. Dámy a páni, to ste nevideli. Počkajte. Ešte tu je jedna, furt. Však dobre, my sa vám ozveme, keby dačo, hej.